To je náš Bobo, nebojte sa nášho Boba. On len tak vyzerá, ale v skutočnosti to je veľký dobrák. Stretol som ju v Mliečnom bare, pila kávu z kofolovu. Slučne som sa pozdravil, a viac som sa nezmohol. Sedeli sme v studene a pozerali do ticha. Túžil som sa jej plus dotknúť, vzduchu z nich sa vyjíkať.